OK, takže vítam vás pri dnešnom videu. Dneska si ukážeme 10 trikov na enduro bicykli. Budú to také triky, čo sa dajú robiť fakt, že všade, dajú sa spraviť na rovine, dajú sa samozrejme zakomponovať pri nejakých boxoch, pri všelijakých prekážkach, ale dajú sa aj robiť aj na rovine. Takže skúsim vám ich ukázať, môžete ich skúšať. Je to dobré aj v zime, keďže máme ešte sneh, je zima pod nulou. Takže môžete skúšať a uvidíme. A začneme hneď prvým trikom a to bude Endo 180 na flete. Druhý trik bude bunny hop. Takže bunny hop by bol, ten môžete vlastne využívať všade, to je fakt, to je trik, ktorý musíte vedieť, ak chcete jazdiť viac. A ďalší trik bude endo, klasické endo, nie endo 180, ale klasické endo. Ako ďalší trik dáme manuál. Ako ďalší trik si ukážeme výličko, kde ideme taktiež po zadnom ako pri manuáli, ale do toho ešte šľapeme. Poďme na to. Takže sme v polovici trikov, ideme rýchlo ďalej, lebo už sa nám začína celkom dosť tmievať, tak nech stihneme ešte tú druhú polku. A budeme pokračovať trikom, ktorý sa nazýva fakey, takže si to poďme ukázať. No a aby sme nezabudli, pretože o toto to ani sa asi nedá nazvať trikom, ukážem vám rovnováhu a od toho sa odvíja absolútne všetko, takže poďme si to ukázať. Robí sa to nejak tak, takto sa dáte. No, stojte. A len dorovnávate vlastne tým kolesom do strán, ľavá, pravá, nohami tlačíte do pedálov a tak. Musíte sadnúť a držíte. Jednoduché, nič zložité, treba sa to naučiť. OK, takže zmenili sme spot, pretože už sa stmievalo, tak sme išli tu na autoumývarku, lebo tu je to jediné miesto asi, kde je to tak osvetlené. A pokračujeme. Takže ďalší trik bude vlastne, keď sa chceme dostať na nejakú takúto prekážku, vyššiu, to je jedno, tak vlastne najskôr dohodíme predné a potom dohodíme zadné hore na tú prekážku, čím sa na ňu dostaneme a tým pádom ju zdolame. Ideme predné. Takže ďalší trik bude nosebump na tejto prekážke. Takže ďalší trik, no teda to není ani trik, je to totálna kravina, ale dáme takto pekne trik. Takže ideme na to. Takže máme tu také serky ešte od každého ako taký bonus a Timo si vymyslel, že sa odrazí od tohto obrubníku a chce to preletieť celé a dopadnúť až na cestu. Tak sa ideme pozrieť, ako to dopadne. Tak a ide na to, rozbieha sa na dobrú rýchlosť. Takže Timo ide tretí pokus, keďže to chce dať čisto, tak uvidíme do tretice.
Furt tam bola malá hránka, ale ja si myslím, že sa to dá počítať. Takže idem to skúsiť aj ja. Uvidíme, ako to dopadne, kto sa toho obáva.